Predstavte si, že namiesto sedenia za počítačom v kancelárii si urobíte voľno a strávite ho napríklad čistením prírody vo vašom okolí. A úplne zadarmo, len tak pre dobrý pocit. Na Slovensku je čoraz viac takýchto ľudí s chuťou pomáhať. Potvrdzuje to aj týždeň dobrovoľníctva, do ktorého sme sa na Slovensku mohli zapojiť už 12. krát. Ani horúce počasie, ani tisícky komárov neodradili dobrovoľníkov od toho, aby pomáhali prírode. Dnes začali v okolí hradu Devín. Prišli sme teda na hrad Devín odstraňovať náletové dreviny, ktoré tu ničia v rámci chránených krajinných oblastí tie rastliny, ktoré sú vysoko chránené. Snažíme sa odstraniť tam tie kriky a stromy, ktoré zaťahujú popri tomto múri. Jednoznačne je to pre mňa zmena, keďže som stála za počítačom. Náročné kvôli tomu, že už sme doštepení od komárov, ale ináč fajn. Zadarmo vo svojom voľnom čase sa takéto aktivite venujú ľudia od študentov po administratívnych pracovníkov, lekárov či právnikov. Zapájajú sa dokonca celé firemné týmy. Dobrovoľníci sa zapájajú preto, aby pomohli zlepšiť svoje okolie, aby priniesli kúsok dobra do tej svojej komunity, v ktorej pôsobia. Dobrovoľníctvo si na vlastnej koži vyskúšali aj mladí herci zo seriálu Nový život. Čo tu robím? Dneska tu, prosím pekne, pomáhame pri Devíne. Ja veľmi rada pomôžem, keď sa dá. Veľa ľudí by podľa mňa malo skúsiť dobrovoľníctvo robiť manuálne, bez toho, aby za to niečo dostali, lebo potom by si inak vážili tú prácu tých iných ľudí. A hlavne v tomto období, keď máme veľmi radi to prejavovať názor o práci, o ktorú sme nikdy nerobili. Erika Barkolová, Televízia JOJ.